čau. Dedinka malá, na vlčku vystavaná. Taká si mi, veru prekrásna, dedinka milovaná. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. Vršky, doliny, hory a vysočiny obklopujú tú našu drahú dedinku milovanú. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. Odchádzam ja z domu za prácou do ďalekej cudziny. Pomôž Bože, zdraví sa vrátiť do rodnej domoviny. Naša dedinôčka radi ťa my máme v ďalekej cudzine, spomíname, aká si mi, veru prekrásna, očina naša
veselo, spievame našu dedinočku radi. Máme, aká si my, veru prekrásna, otčina naša drahá. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinočku radi. Máme, aká si my, veru prekrásna, otčina naša drahá. Prema dedikel Ricolame darme gnižna džanel Premande asal Palate me džal Probu štora me laču mi dal Tučani šaji sarbare stutka mal Pirame paltu a me tudna mukam Avea tu chamiri romori Ujani shai sarbare stutka mal Pirame paltu a me tudna mukam Avea tu miri romori Tam, kde sú moje korene, rájom tú zem nazveme. Tam, kde štíty mohutnia, kde stojí Tatier hora ozrutná, kde biely a čierny vár splýva, keď sa do Dunaja díva. Tam rozpoznám svoju hrudu, tam osud je i plač môjho ľudu. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastieri pod nebom líhajú, kde fujári. Ukážme celému Slovensku, že držíme spolu. Na 3 spolu zakričíme Vitkovce. 1, 2, 3. Vitkovce! Teraz vás poprosím, aby ste túto látku nepúšťali na zem, ale aby ste ju ukladali do našej pomyselnej truhlici, ktorá sa zakrátko za vami. Vás poprosím, aby ste prešli cez tento most, ideme a počkáme na výsledky komisára. Vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či splývam, odetý farbami hôr. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv. Pozrite sa na tú truhlicu. Pred chvíľu z nej zmizlo 736 metrov látky, ale v skutočnosti
sme v nej ukryli niečo oveľa viac. Spomienky, smiech, dých starých mám, spomienky na všetkých vás. Preto, hádam sa nikto neurazí, keď moje prvé slovo, ďakujem, bude patriť pánovi starostovi. Pán starosta, ďakujem ti za to, že si mi dal plnú dôveru a veril mi hneď od začiatku, keď sa táto myšlienka o rekorde zrodila len v mojej hlave. V dnešnej dobe je veľmi vzácne, keď vám dá človek nejakú dôveru. Ďakujem. Ďakujem celému môjmu rozvojovému tímu. Sú tu také moje hnacie motory, bez ktorých by som to nezvládla. Ďakujem za energiu, ďakujem za každú kvapku vášho potu. Dievčatá, ďakujem. Samozrejme, nesmiem zabudnúť na rozvojové týmy, ako je Malislavkov, Švedlár a Víťaz, ktorí nám prišli na túto akciu dnes pomôcť. Samozrejme, moje veľké ďakujem patria aj komisárovi Igorovi Svitekovi, že dnes prišiel dohliadať na náš rekord a na to, čo v tejto obci už dlho funguje. Splnomocnencovi vlády Slovenskej republiky pre rómskú komunitu, magistrovi Alexandrovi Daškovi a všetkým hosťom. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A teraz, moje jedno veľké ďakujem patrí všetkým vám. Takto, naozaj takto, hlboko sa skláňam pred vami, lebo bez vás by dnešný deň sa nezapísal do knihy rekordov. Dnes ste neukázali sami sebe, že vo Vitkovciach máte spolupatričnosť. Dnes ste vlastne dokázali celému Slovensku. Keď máte dobré srdce, spolu dokážete strašne veľa. A áno, máte pravdu. Každý z nás je iný, sme rozdielni, ale teraz určite mi dáte za pravdu, radosť a bolesť majú farbu rovnakú. A áno, myšlienka vznikla v mojej hlave, opakujem to ešte raz. Tento rekord nebol o mne, bol to o vás. A keď iba jednému z vás vyčáril dnešný deň úsmev na tvári, som veľmi šťastná. Keď som videla vlastne to živé srdce vás všetkých na tej lúke, to bol dneska ten najväčší dar pre mňa, ktorý ste mi vy mohli všetci dať. Jedno veľké ďakujem ešte raz a teraz by som poprosila pána komisára, aby nám prišiel povedať ten verdikt. Tak ja sa presuniem k tejto inej peknej tribúnke, čo je tu. Ja som tu pripravil certifikáty, poprosil by som pána starostu obce, zástupcu rozvojového tímu, toho tu máme. Takže dovolte, aby som potvrdil platnosť rekordu. Vytvorili ste dneska 736 metrov spolupatričnosti, lebo spolu rastiete, spolupracujete a dneska som sa presvedčil na vlastné oči, že to u vás funguje na 100%. To znamená, komunita Zlatník a obec ste vytvorili po 368 metrov dlhú látku, spojili ste s tým nie len teda ako do toho tvaru srdca, ale aj spojili ste si aj vlastné ako pohľady alebo vlastný názor, pohľad na spolužitie. Takže dovolte, aby som vám zablahoželal a potvrdil by som platnosť rekordov. Odovzdaním certifikátu a medále Slovenský rekord mám. Poprosím, ďakujem, poprosím pána starostu, že pán starosta blahoželal, nech sa páči, certifikát z knihy Slovenských rekordov. Zároveň vítajte v rodine slovenských rekordmanov. Páči sa a chce tu jeden veľký potlesk za to, že ozaj ste našli pochopenie pre takúto aktivitu. Rekordy od dnešného dňa nielen ako vytvárajú nejaké hodnoty, čísla, vy ste vytvorili dneska takú pridanú hodnotu, za že ste spojili kopec ľudí a veľmi dobre sme sa tu cítili, takže ďakujem ešte raz. Na poprosím zástupcu rozvojového tímu. Takže blahoželám tiež, nech sa páči, nech máte hrdé miesto pre tento certifikát, medailu. Vy máte ešte jednu špeciálnu medailu odo mňa, je to, keď ste dneska vytvárali to srdiečko, tak aj slovenské rekordy majú také špeciálne srdiečko, takže páči sa. Takže ja poprosím ešte jeden veľký potlesk pre tieto dve osoby, ktoré ozaj priložili ruku k tomu, až máte vy nejaké slovo vďaky.
Určite by som sa chcel poďakovať, takže vážení dámy, vážení páni, ctení hostia, milí občania, chcel by som som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a prišli ste na takú príležitosť, ako je slovenský rekord, ktorý tu mám v ruke, ktorý držím a už ten rekord nám nikto nezoberie. Takže veľmi pekne ďakujem. Poďakoval by som sa samozrejme hlavne rozvojovému týmu. Matkou tohto projektu bola pani Zuzka Filipaková, takže ja veľmi pekne ďakujem. A táto kvetina patrí jej. Ďakujem krásne. Ďakujem. A samozrejme vy občania, bez vás by to nešlo určite. Takže ďakujem pekne za účasť. Ďakujem krásne. A dal by som slovo pánu spolumocnencovi, nech sa páči. Vážený pán starost, tady taký hlasný mikrofón. Všetci občania, aj ľudia, ktorí sa podielali na tomto rekorde, ja vám srdečne blahoželám. Ste naozaj veľmi šikovní, dokázali ste, že spolu žiť sa dá. Ja chcem poďakovať pánovi starostovi Peťovi Dirdovi, ktorý to celé, samozrejme so všetkými a samozrejme aj s našim rozvojovým tímom, ktorým samozrejme tiež veľmi pekne ďakujem, že to vedeli takto zorganizovať. Ešte raz veľká vďaka, ja vám prajem krásny, príjemný zvyšok dňa. Správajte sa slušne a tí, čo nie, tak nech idú domov. Ešte raz veľká vďaka, mňa strašne mrzí, len ja idem do ďalšej obci, takže mňa čaká ešte štafita do večera. Ja som sa tu cítil veľmi príjemne a viete, čo vám poviem? Že máte tak krásnu obec, že Švajčiari vám môžu závidieť takúto obec. Keby ju mali, teraz som to hovoril vašim občanom, kolegom, tak by skákali až do vesmíru. Čiže buďte hrdí na svoju obec, máte veľmi peknú. Držte sa a prajem vám naozaj ešte raz pekný deň. Ešte poprosím spoločné fotopretlačovanie tu do Slovenskej republiky. Želulom, Ukrajinom, žal, žal, serce płacze, już cię więcej nie zobaczę. Hej, hej, hej,
Všetci obyvatelia Vítkoviec prispeli kusom plátna a spoločne tak zušili 736 metrov dlhý pás. Jeho dĺžka nie je náhodná. 1 metr látky symbolizuje jedného občana. 736 kusov látky symbolizuje 736 obyvateľov vo Vítkovciach a takto na znak spolupatričnosti a jednoty sa symbolicky spojili. Dúfame, že už aj zlatník ide, že sa pekne spojíme. 368 metrov vytvorila komunita Zlatník a 368 metrov vytvorila obec Vítkovci, takže je to taký zaujímavý ustanovujúci slovenský rekord. Chceli sme podvihnúť to, že aj na východnom Slovensku je obec, kde je rómska komunita, kde je majorita a vychádzajú už dlhé generácie strašne dobre. Nerobíme rozdiely medzi Rómov a nerómov a že fungujeme ako jedna dedina. Dobre, nemáme problémy s nimi. Spoločne sme. Nerozdeľujeme, že cigáni a... Si navzájom nerobíme napriek, pomáhame si jeden druhému. Vo Vítkovca je raj na zemi. Tu sú naši ľudia dobre ku nám. V niektorých tých lokalitách nechcú sedieť nerómske deti s rómskymi deťmi. Spolu športujú. Od malička tie deti viesť tomu, že pozor, sme tu v jednej obci, žijeme tu spoločne. Toto malo byť naozaj príkladom pre celé Slovensko. 736 metrov spolu rastieme, spolupracujeme. Sú tu vlastne občania, ktorí si vlastne doplňujú vzdelanie, dokončujú si maturitu. Pozemky oni si odkupujú, majú projekty na dom, takže rastú v tomto slova zmysle, nie v počte. Následne Vítkovčania na lúke vytvorili z rekordne dlhého pásu látky spoločné srdce. Marie Balážová-Melníková, Slovenská televízia.